Vlado ma poprosil nahrať video ohľadom supervízie tímového koučovania. A keď som sa tak nad tým zamýšľala, tak mi napadlo, že možno nebude zlé sa trošku akoby posunúť od tej témy o takú úroveň vyššie. A to je vlastne, že prečo vôbec tímové koučovanie si nejakým spôsobom zaslúži premýšľať o potrebe supervízie. Ja keď som sa napríklad v rámci minulého roka zúčastnila rôznych konferencií, rôznych našich profesných asociácií o tom, že aká je budúcnosť koučovania, tak okrem toho, že samozrejme sa všade hovorí o umelej inteligencii, sa všade hovorí aj o tom na každej jednej pôde profesnej organizácie, že budúcnosť koučovania je v tímovom koučovaní. A preto považujem veľmi dôležité, aby sme ako kouči premýšľali nad tým, ako sa môžeme kvalitne vzdelávať v tímovom koučovaní, pretože tímové koučovanie je niečo iné ako facilitácia, alebo je to niečo iné ako skrátka vedenie nejakého tréningu s nejakými aktivitami. A aby sme nielen teda sa zamýšľali, ako sa kvalitne rozvíjať ako tímoví kouči, ale kde potom hľadať aj takéto kontinuálne vzdelávanie a reflektovanie na tú vlastnú prax. A v tom je samozrejme supervízia to ideálne miesto. Hľadajte supervízora, ktorý má skúsenosť s tímovým koučovaním, ideálne je tímový coach a zároveň supervízor, že naozaj rozumie tomu kontextu, v ktorom pracujete a nebude napríklad mať vo svojej hlave mentálne obrazy facilitácie, keď vy hovoríte o tímovom koučovaní, lebo sú to naozaj rozdielne veci. Takže týmto videom možno aj trošku ponúkam alebo provokujem k takému premyšľaniu nad tým naozaj kvalitne sa vzdelávať v tom tímovom koučovaní a začať sa ním zaoberať seriózne ako s takou budúcnosťou toho, kam smeruje naša profesia. Krásny deň vám želám, snáď to bolo v niečom inšpiratívne a vidíme sa pri nejakých príležitostiach.